Meditáciu plného mesiaca môžete robiť 2 dni vopred, počas plného mesiaca a 2 dni po splne. Svetlosť, ktorú zabezpečuje plný mesiac, je oveľa silnejšia než počas druhých lunárnych dní a sila a vplyv mesiaca na prírodu sú od dávna známe. Mesiac ovplyvňuje príliv a odliv, rastlinný aj živočíšny svet. Známy je aj fakt, že mesačný cyklus vplýva na ľudskú náladu, na správanie, intuíciu a na reakcie. Energia plného mesiaca môže byť pre nás dobrá, ak sme si jej vedomí. Môže zvýšiť úroveň energie v našom tele, lebo vtedy voda a všetky tekutiny, ktoré tvoria asi 70% nášho tela, dosahujú kulmináciu rovnako ako príliv. Plný mesiac prináša so sebou veľkú energiu, ktorú touto meditáciou nasmerujeme na cestu, ktorú si želáme. Pohodlne sa posaďte. Narovnajte chrbticu, položte ruky na kolená a dlane otočte nahor. Zatvorte oči. Hlboko sa nadýchnite cez nos a veľmi pomaly a pokojne vydychujte. Zopakujte takýto nádych a výdych ešte 2-krát. Vydychujte pomaly a pokojne. Precíťte kontakt so zemou a uvoľnite vaše nohy. Uvoľnite chodidlá, kolená a stehná. Uvoľnite zadok. Chrbát ostáva narovnaný, ale svaly sú uvoľnené. Uvoľnite brucho a hrudník. Uvoľnite ruky. Uvoľnite dlane, lakte a ramená. Uvoľnite krk a hlavu. Uvoľnite vašu tvár, svaly na tvári, svaly okolo pier, aj okolo očí. Vnímajte vnútorný pokoj. Predstavte si teraz plný mesiac. Všimnite si, ako mesiac vysiela k zemi striebristé svetlo a zalieva ju ním. Svetlo sa spúšťa na zem a prináša jej pokoj a lásku. Nadšene pozorujte, ako toto upokojujúce svetlo pomáha chorým, aby sa uzdravili, a nešťastným,
aby našli šťastie. Pošlite energiu lásky všetkým živým bytostiam na zemi, ľuďom, živočíchom, aj celej prírode. Predstavte si pokoj a harmóniu na našej krásnej planéte Zem. Predstavte si šťastných ľudí a užite si to. Hlboko sa nadýchnite, potom vydýchnite a uvoľnite sa. Mesačné cykly sú silné a umožňujú nám riešiť rôzne problémy. Preto si teraz rozmyslite, čo by ste vo svojom živote chceli dosiahnuť? Čo ukončiť? A čo nové začať? V tejto meditácii prejdeme 3 životnými segmentami. Najprv sa zameriame na zdravie. Hlboko sa nadýchnite a vydýchnite. Vnímajte vašu prirodzenú prepojenosť s mesiacom. Vnímajte, ako jeho pokojné svetlo dopadá na temeno hlavy a vstupuje do vášho tela. Energia prináša radosť a zdravie, kým prechádza cez vašu hlavu, krk a vstupuje do rúk, trupu, nôh a chodidiel. Prechádza krvou, svalmi a kostiami. Táto energia čistí a necháva zdravou každú bunku vo vašom tele a vy to cítite. Venujte úsmev mesačnej energii. Usmejte sa a dovoľte jej, aby krúžila vašim telom, dávajúc vám energiu lásky a pokoja. Ak chcete vyriešiť konkrétny zdravotný problém, predstavte si to. Ak sa chcete zbaviť nejakého konkrétneho zlozvyku alebo závislosti, pošlite mesiacu jasnú správu svojimi myšlienkami. Dovoľte mu, aby prečistil staré a škodlivé programy vo vás svojim liečivým svetlom a aby urobil miesto pre nové, pozitívne programy.
Hlboko sa nadýchnite mesačnej energii cez nos a negatívne programy vydýchnite ústami preč. A potom to zopakujte ešte raz. Uvoľnite celé telo. Plný mesiac nám prinesie veľa pozitívnych vibrácií, ak mu to dovolíme. Keď je mesiac plný, jeho energia vplýva na zvýšenie hojnosti. Hlboko sa nadýchnite mesačnej energie cez nos a mentálne sa prepojte s touto planétou. Ak si hľadáte prácu alebo ju chcete zmeniť, predstavte si, že máte prácu vašich snov. Predstavte si, že odchádzate do práce. Máte skvelých kolegov. Robíte to, čo vás baví. Hlboko sa nadýchnite a vydýchnite. Mentálne pošlite lásku vašemu partnerovi. A ak ho nemáte, ostaňte v meditácii a predstavte si vášho dokonalého partnera. Nadýchnite sa lásky a rozšírte ju. Dávajte lásku a budete ju schopní aj prijať. Predstavte si dokonalý život v partnerskom vzťahu. Udržujte si v nasledujúcich dňoch úroveň dobrej energie. Dávajte pozor na vaše myšlienky a na to, čo hovoríte. Zachovajte si to, čo ste si vizualizovali v tejto meditácii. Používajte pozitívne myšlienky pre všetky situácie, ktoré chcete doriešiť. Užite si zvyšok dňa a udržujte si pozitívne myslenie. Každú energiu v prírode môžeme využiť konštruktívnym spôsobom, ak to chceme a vieme.